A świt pojem, jo, świt. No, wiesz to. Świt. No, no, no. No, hura. Dobre. Dobre. Odrazy, nie, že tam padáš jak oni. Odraz sa, odraz sa. No. Dobre, ale prečo tam ideš na tú príľubu? Energiu. Dobre. Hop. No. No. Čaj. Hop, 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 a hneď. Dobrá, výbor, niečo ostať. No vidíš. Poď. Poď, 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 poď. Dobrá. Poď, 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 ešte, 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 ešte. Dobrá. Výborné. A ideš, poď. Poď, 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 poď. Výborné. Dobre. Poď. Dobrá, hop. Koleno hore. Dobrá, hop, hop. Dobre, nevadí. Či si to tam dal technicky dobre? No poď, cúvaj. Hop. Hop. Dva, tri, hop. Hop. Dobrá, dobre. Výborne. Len pri tom presune samou chlapačku takto a nie takto. Takto si ju mal. Stále chlapci ho treba držať do hráča. Dobre? Po ešte raz. Teraz dáme 4 prudké. Začneš odtiaľto. Poď. 4. Rýchle vstania. Chlapačka. Raz, dva, tri, 4. Raz, dva. Dobre, bok. Hop. Hop. Dobre, poď, Juli. Áno, Andrejka. Hop. Poď, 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 poď. Ešte, poď ešte tu, poď rýchlo. Hop, poď ešte druhá strana. Hop, poď, poď, poď ešte, poď ešte. Ešte, poď, poď, kde si, kde si, poď. Prudké odrazy, ale veľmi prudké maximum. Tak. No poď! Poď, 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 ešte tu máš teraz. Dobre, hop, poď ešte, poď, strihaj, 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 lapačka, lapačka. Hop, poď, poď ešte, poď. Aby si trošku korčoval.